Ahojte, ahojte. Dneska by som sa chcela pozrieť na to, ako je aktuálne osobe, na ktorú myslíte, čiže niekomu, o koho máte záujem, či už ste spolu, alebo ešte nie ste spolu. Poďme sa pozrieť na to, čo momentálne prežíva, ako mu je, alebo jej samozrejme. Otočíme si podľa toho, ako potrebujeme. Takže čo tu máme? Závislosť na lásce, na vztazích. Doplnení prázdnych miest. Momentálne táto osoba asi neprežíva práve najlepšie obdobie. Zrejí ako víno, hodnota roste, nespiechej, to najlepšie prichází. Aktuálne si asi rieši nejaké svoje závislosti, ale teda je to myslené, čo sa týka vzťahov, nejakých pút. Vyzerá, že v niečom je dosť zamotaná táto osoba, či už s vami, alebo s niekým iným, alebo v nejakom takom pocite svojom, že potrebuje tú lásku, potrebuje tú istotu. A táto karta nám hovorí o tom, aby sme netlačili na ňo, alebo na ňu, na tú osobu, lebo ona potrebuje ten čas, aby sa dala dokopy, aby ako keby dozrela do nejakého svojho vývoja, lebo momentálne ešte nie je pripravená na to, aby mala nejaký extra vážny alebo teda dlhodobý vzťah. Združuje naše setkání, sem jen stín sebe. Áno, to hovorí o tom, že ešte naozaj potrebuje táto osoba čas, lebo ešte nedozrela do toho, aby dokázala niekoho urobiť šťastným, čo už tam za sebou má, či hraje. Pozor na ilúzii a idealizovaní, má nejakú masku, čiže môže pred vami vyzerať aj, že je v pohode, ale vnútorne si veľmi rieši nejaké svoje zlyhania, alebo bojí sa ukázať seba takého, aký je, alebo aká je. Možno, že sa bojí, že by nebol dosť dobrý pre vás, alebo dosť dobrá, že si myslí, že sa musí na niečo hrať, že musí sa tváriť, že je lepší, ako v skutočnosti je. No a je to preto, že je vlastne sebou neistý. Nemá tú svoju sebahodnotu, presne si myslí, že nemá čo ponúknuť, že nemá nejaké možno zázemie, niečo, čo by vám ponúkol, že by vám nevedel dať ten pekný domov, po akom vy túžite, alebo ktorý si zaslúžite. A uteká, preto uteká od situácií, lebo ešte nie je dozretý na to, aby naozaj si ten vzťah nejaký pevný budoval. Možno je to niekto mladší. Nový človek. Buď sa náplňa táto karta, že teda on týmito svojimi neistotami a nejakými pochybnosťami sa snaží meniť a dozrieva. A bude vlastne z neho nový človek, len potrebuje teda na to čas. Alebo vám môže prísť aj niekto úplne nový, ale myslím si, že v tejto situácii to skôr cítim, že ten človek proste tým, čím si teraz momentálne prechádza, takým dosť zlým obdobím, tak sa práve mení a snaží sa zlepšiť, zabezpečiť, možno, že niečo budovať, možno, že zháňa bývanie, možno, že prácu si rieši momentálne, aby potom, keď teda by prišlo na to, že budete spolu, aby vám mal čo ponúknuť. Zatiaľ to nie je. Zatiaľ je iba v tej fáze, v tej zmeny. Takže vyzerá, že táto osoba tak skoro ešte na to nebude pripravená, ale tie city ku vám prechováva. Tam je tá láska úprimná, len ho zväzujú veľmi tie strachy alebo ju, že keby teraz sa dáte dokopy, tak ten vzťah nemá šancu vydržať, pretože by ste zistili, že vlastne na to nie je vôbec pripravený, že nemá to potrebné zázemie, nemá tie potrebné skúsenosti alebo aj prostriedky. Na spodku balíčka máme krásnu kartu.
On vás miluje. Ale potrebuje, alebo ona, ale potrebuje naozaj ten čas. Takže je iba na vás, ako sa rozhodnete. Či budete ďalej čakať, dáte mu šancu, lebo vyzerá, že by to mohlo potom byť fajn. Alebo idete do niečoho nového a pohnete sa vpred. Samozrejme, každá varianta je správna, každý svoju situáciu pozná, je toto kolektívny výklad, čiže naozaj pre niekoho bude lepšie sa pohnúť ďalej a nezaoberať sa niekým, kto ešte to nemá vysporiadané, a pre niekoho práve to môže byť správne, že počká a tú úprimnú lásku si potom užije. Takže držím vám všetkým palčeky, majte sa krásne, ahojte.